A dneska to je špeciálne video, pretože tu není video zo Super Bear Adventure, ale je tu video z FC Mobile. Robím to pretože chcem tu urobiť takú community a uvidím, ako sa vám to bude páčiť. Tak ideme na video. Asi si najprv ukážeme klub. Môj klub má over 93, mám pozíciu 4-3-3 a takýto je môj tým. Takže na hrote Mbappé 95, RVčko Dembele 92, ďalšie 89 Salah, Kámko 92, Rodriguez 92 CMko Bellingham, 92 CMko Vermen, 91 LB Capdevila, 92 Nesta, 90 Van Dijk, 92 Alexander Arnold a 93 Casillas v bráne. Tak uvidíme, čo sa dá spraviť. A v tomto videu práve chcem vyhrať lígu. Proste Champions League. Tak, dúfam, že sa mi to podarí a ideme na to. Ja som už niečo hral. Som v semifinále. Vidíte, že som vyhral proti Atletico Madrid, vyhral som proti Al Nassr a teraz idem proti, neviem aký to je klub. Takže ideme na to. Tak, to je Aston Villa. Tak sa to načítava a ideme na to. Takže Real Madrid mám ja a Villa taký. No, je to veľmi krátke, tak som nevedel pozrieť všetkých hráčov, ale je to vylepšené, všetci hráči sú vylepšení, pretože tu je Champions League. Tak idem prvé. Bum. Rodrigo. Pasnem Mbappé. Dopredu. Valverde. Zase Mbappé. Nejaký skill. Bum, nožničky. Ježiš. No tak to by bol pekný gól. No kde to dáme? Dáme to tu. No tak nič. Ešte raz. Skúsim tu. Vychytal. No nič. Rodrigo. Prihráva. Skill. To Čameny. Je Čovameny, aha. Čovameny 102. Gól. Toto bolo pekné. Čovameny. Prihraj. Čovameny. Bum. Pekné. Tak. Ideme na to. 1-0 pre nás, hej. Road. Vini. Rainbow flick. Nožničky. Tak nič. Aha, vonku. Takže. Tu je prihrávka, ja tu loptu beriem. Tu pasnem. Rodrigo. Ďalší pás. Shot. Jo, gól. Bellingham. Pecka. Prihrávka na Bellinghama a Belling shotuje. Pekná. Tu, prihrávam, pas, skill, nožničky, tak nič. Idem tu,
Skill? Tak nič. Tak. Roof. Skill. Skill. Roof. Rainbow flick. Ježiš, offside. Kto to bol? Mr. Offside? Nevidím. Asi, hej. No, bol to Kylian Mbappé. Vykopávajú. Chytím. Skill. Pasnem. Skill. Pasnem. Shot. Pekný. Kylian Mbappé. Poď, skill, pass, shot. A gól. Prvý polčas máme za sebou. Tak 3-0, dávky slabí sú. No ideme na to. Tak. Roof. Vinny? Tak čo je? Tak, mám. Pas. Pas. Stade to Rainbow flick. Nožničky. A zabránil ma. Tak, super. Pas. Rainbow flick. Tak nič. Ale gól. Pekný Winkel dasi. Jude Bellingham. Pekne. Chcel som dať Rainbow flick, ale nevyšlo. Ale aspoň Winkel. Takže... Bum. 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 Super. Pas. Slabý. Skill. Shot. Crossbar. No. Výmena. Chouameni. Poď. Tak, super. Roof. Tu? Toto bolo pekné. Jak som si prešmaril toho hráča. No toto bola pecka. Fakt. Pozrite sa. Vidíte? Tu som si ho prehodil a len som strieľal. Toto bolo pekné. Tak, ideme. Super. Ježiš, to nie. Super. Bum. Skill. Bum. Ježiš. No tak máme tu. Shot. Pekná. Ježiš, offside. Tak toto nám nevyšlo. Tak, výmena. Bellingham. Neviem, kto to bol. Aha, Endrick. Tu pasnem. Chouameni. Roof. Kamavinga. Skill. Boom. Ježiš. Valverde. Federico Valverde. Roof. Shot. Shot. Tak toto nevyšlo. Kamavinga, Kamao, Vini Junior, Vinio, Kylian Mbappé, Mbappé, Jude Bellingham, Bellinho. No nič, 90. minúta, 5-0. Ale aspoň postupujeme do finále, asi do finále, neviem. Takže postupujeme a ešte jedno kolo proti Aston Villa. Aha.
No, zatiaľ vyhráva Vizca Barca. Tak uvidíme, či to bude Real versus Barca. Necháme sa prekvapiť. Ale asi to bude tak. Uvidíme. Be. Už to máme. Poď. Aha, sme v semifinále. Ešte stále. No. Avila, Madrid. Madrid. Ježiš. Kamara. Tchouaméni. Valverde. No, nevidím tam veľmi. Ten Bellingham. Aston Villa. Madrid. Ten Casillas. Tričko má také, ako keby bol z Man City. Ale on asi je z Man City. No teraz neviem. Poď. No toto nevyšlo. Tak, super. Tu. Trouf. Mbappé. Yes. Skill. Pekne, Trouf. Pas. Mbappé. Rainbow Flick. Nožničky. Tak to nebol. Ježiš. No nič. Prihrám tu na blízko. Dám pas. A hneď shot. Wicked. Eder Militao. Piu. Pekne. Mi zabil. Tu, Eder Militao a už hneď strelal na Winkelt. Pekne. Takže, ideme tu. Tu, Tchouaméni. Kto to je? Ježiš. Valverde. Kylian Mbappé. Rodrigo. Skill. Shot. Tyčka. Ešte. Jej, offside. Kto to dal? Mr. Offside? Bellingham. No nič. Tak pas. Tu. Militao. To čo? Oni na seba popadli. Poď, prihrávka. Pas. Valverde. Rodrigo. Skill. Som ho chcel prejsť, no nič. Skill. Pas. Skill. Shot. Tak nič. Zase. Tak. Tu. Tchouaméni. Nič. Valverde. Tak čo mi je? Yes. What the hell, Primak? Tak sme asi... To čo spravil? To čo spravil? No nič. Ha, počas. What the fuck? Len 1-0? Čudné. Tak, ideme Trouf. Ježiš, ja som nechcel šotnúť. Dobre, zachránil to. Trouf zase. Teraz sa nemôžem pomyliť. Tu. Ježiš, jak sme sa narazili. No nič. Škoda, že tie minúty idú skoro ako sekundy, veď sa pozrite na to. Vidíte? To je favoriti. Tak, tu. Trouf. Trouf. Pas. Hneď. Tiki-taka. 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 Joj, tak nič. Tu, dobre. Pas. Tu. Skill. Shot. Pekné. Super.
Jak si tam poskakuje. 11 Rodrigo. Tak. Ideme. Trouf. Rodrigo. Mbappé. Bellingham. Poď. Super. Skill. Pas. Ježiš, tak som nevypočítal. Tu. Veď poď. Išlo odo mňa. Vyhadzujú. Striedačka. Mbappé, čo lamený. Poď, pas. Pekne. Skill. Pas. Silnejší pas. Super. Pas. No, nevyšlo. Veď poď. Deväťdesiata minúta 2:0. No ale aj tak sme vyhrali. No. Teraz postupujeme do štvrťfinále alebo do finále. Level up. Máme level 8. Super. Claim reward. Máme level up pack. Čo tam bude? Skill moves unlock. Ok. Pekné. A ešte 200 gemí. Už sme v finále. No. Fakt, ideme Real Madrid proti Barce. No uvidíme, jak to pôjde. Finál. No dúfame, že vyhráme. Tak. Sú skoro taký istý Real Madrid a Vizca Barca. Hrá sa o tento zlatý pohár. A ľudia, ešte že som zle nastrihal to minulé video, pretože už bola večer, bol som proste ospalý a už som nevedela ani čo robím, som bol asi aj už v 7. nebi. Tak si ja sa vám za to ospravedlňujem a dúfam, že toto video nepokazím. Asi toto video nebudem veľa stíhať, pretože ja na zápasy nebudem stíhať, pretože každý chce vidieť zápas a nie stíhačky. Tak. Mbappé. Skill. Malničky. Tak, malý shot. Tu. Aha. Poď. Trouf. Pas. Silný pas. Nie až tak silný. Jež. A som tu. Super. Pas. Skill. A nič. Shot. Ježiš. Paella Morena. Poď. Tu. Bum. Slide. No dawaj, Tetro. Super. Trouf. Pas. Vini Junior. Ideme. Skill. Pas. Super. Skill. Ježiš, jak bránia. Vizca Barca. No poď. Pas. Rebel flick. Ježiš. A už prvý polčas za nami. Sivo.
furt nejaký silný. To sa povie. Aspoň jeden gól, Ježíš. Tam nič. Máme za sebou prvý halftime. A škoda, že tu v tejto hre nedávajú predĺženia. Pretože ja som mal 1-1. Neviem proti komu som išiel, ale asi proti Al-Hilal. A proste 1-1 a nepredĺžilo sa to. Proste, to bolo proste 1-1. Chápete? Ja nie. Tak ideme, Mbappé, zrýchlim. Ježiš, to ja som nechcel šotnúť, čo som robil? Sprint, tak nič. Vamos. Mám. Som to zachránil. By sme prehrávali 1-0. Tu. Vini Junior. Ježiš, jak ma podkopli. Môžu? To budem robiť aj ja? No. Ani nemusím. Odo mňa. Ježiš. Poď. Tak, sprint. Rov. Tak nie tam. No nič, pas. Nie clear. Ja som fakt na hlavu. No nič. Tak, ideme. Tu. Co to? Tak. Mendy ide. Valverde. 90. minúta 0-0. Full time. What the hell? Ale dúfam, že máme predĺženie. Máme, yes. Tak som sa mýlil. Toto musí prejsť, už musíme pridať. Vini Junior. Pas. Naspäť. Mbappé. Poď. Nie. Yes. Roof. Pas. Bellingham. Vini. Tak čo robím? What the fuck? Extra time a ešte 0-0. A ešte. Tak toto není možné. Nevie dať nikto gól, fakt. Čo je? Dobre, vykopávam. Dám to tu. Pas. Tu idem. Super. Skill. Ježiš. Tak toto neprešlo. No nič. Fakt nevieme dať ani jeden gól. Čo je? Sto 20. minúta, je to napínavé. Zase extra time končí. Sú to penalty. No tak, tu sme... What the fuck, jak sa to vyteklo? Ježiš.
Tak toto asi nič. Jež! Gól! Dobre, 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 dobre. Je to veľmi napínavé. Tak to som mohol vychytať. Ja neviem chytať ako brankár. Fakt. Super. Veľmi napínavé. Kde pôjde, kde pôjde, kde pôjde? Napíňa? Také ľahké dávajú a neviem chytiť. Tak ja som úplne ľavý brankár. Fakt. On to vychytal! Aj. Posledná šanca. Tak nič. Tak toto bolo na nič. Ja proste neviem brániť. Item pack. Champions League. Aha. UCL. Tak nič. No. Čo ideme? Skúsime Legendary. Na to si asi netrúfnem, ale tak vyskúšame. Kde je náš Realík? Tu je. Ideme. Takže zase Real Madrid, Atletico Madrid, toto. Tak ideme na to. Takže... Tak ideme asi proti Atletico Madrid. 2 kola. Alebo pôjdeme ešte jeden zápas a už asi musíme končiť, pretože toto video bude fest dlhé. Veľmi dlhé. Tak. Som sa asi nechal uniesť tými zápasmi, fakt. Uvidíme, či vyhráme na Legendary. Ježiš, oni nám dali gól. To sú fakt nejaké silní na Legendárke. Ježiš! Druhý gól! A toto sú silní Legendárky. Ja sa pokúsim kým skončíme video vyhrať, ale toto asi nepôjde, tu sú veľmi silní. Veď pozrite. Wow. Červená karta hneď. Ježiši Kriste. No veď pozrite sa. To je fakt akože...
fakt 45. minúta. A ľudia, my asi už končíme, pretože toto nebude nič dobré. Tak vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ ahojte.